Svätý Hilár z Poitiers, príbeh muža, ktorý sa nebál pravdy. Predstavte si mladého muža z bohatej, vzdelanej rodiny v starovekom Poitiers. Jeho rodičia sú pohania. On sám vyrastá obklopený filozofiou, rétorikou a gréckou kultúrou. Nič nenasvedčuje tomu, že raz sa stane jedným z najväčších obrancov kresťanskej viery. A predsa, práve toto je príbeh svätého Hilára z Poitiers. Narodil sa okolo roku 310 až 315 v Galii. Ako vzdelaný muž sa ponoril do štúdia starého a nového zákona. A práve tu sa začal jeho zlom. Texty písma ho presvedčili, že našiel pravdu, ktorú hľadal. Spolu so svojou manželkou a dcérou, neskôr známou ako svätá Abra, prijal krst. Keď mal približne 40 rokov, kresťanská komunita v Poitiers si ho jednomyselne zvolila za biskupa. Nebola to pokojná doba. Európou otriasal spor o to, kým je Ježiš Kristus. Ariáni tvrdili, že nie je pravým Bohom. Hilár sa postavil na stranu nicejskej viery a tým aj proti cisárovi Konštanciovi II. Jeho neústupnosť mala následky. V roku 356 bol na synode v Béziers odsúdený a poslaný do vyhnanstva vo Frígii. No práve tam vzniklo jeho najväčšie dielo, monumentálne De Trinitate, prvé veľké latinské teologické pojednanie o Trojici. Hilár v ňom s jasnosťou a odvahou vysvetľuje, prečo je syn pravým Bohom rovným Otcovi. Vo vyhnanstve sa naučil ešte lepšie po grécky, spoznal východnú teológiu a stal sa mostom medzi dvoma svetmi, gréckym a latinským. Jeho hlas bol taký silný, že Ariáni nakoniec presvedčili cisára, aby ho poslal späť domov. V roku 360 sa triumfálne vrátil do Poitiers. Hilár sa však nevrátil ako zlomený muž. Naopak, stal sa ešte odvážnejším obrancom pravdy. Organizoval synody, zosadzoval ariánskych biskupov a upevňoval vieru v celej Galii. Jeho neúnavná práca mu priniesla titul Atanás západu a kladivo na Ariánov. Popri teologických dielach napísal aj komentár k žalmom, traktáty o typológii a považuje sa za najstaršieho latinského hymnotvorcu. Zomrel okolo roku 367 v Poitiers. O mnoho storočí neskôr bol vyhlásený za učiteľa cirkvi. Svätý Hilár z Poitiers, pevný strážca pravej viery, prosíme ťa, prihováraj sa za nás, aby sme aj my dokázali stáť pri Kristovi s odvahou a čistým srdcom.